Dali sa nám kola a prvý zápas v Rimavskej Sobote nám nevyšiel. Ešte sme znova k silnému súperovi, takže v prvom rade sme tu išli rád zodpovedne. Pre diváka bránili sme, domáci bušili. O všetko sa to zlomilo, myslím si, na jednom gole. Keby domáci dali gól, tak už by to bolo úplne o niečom inom. Našťastie sme vydržali a odnášame si bod, ale hovorím, domáci boli lepší, my sme hrali to, na čo momentálne máme. Zodpovedná defenzíva, v závere sme mali pár breakov, z ktorých sme mohli domácich potrestať, ale to by bolo zase nezaslúžené víťazstvo. Takže si myslím, že vzhľadom na tie okolnosti remíza spravodlivá.